aké stavebné miery potrebujete na interiérové dvere. Toto video si uložte, lebo ak staviate novostavbu, tak tieto informácie budete potrebovať. Čo sa týka šírky, tak tá je pri poľskej aj slovenskej norme rovnaká. Potrebujete 8 až 10 cm, nie viac ani menej, na to, aké dvere potrebujete. To znamená, že ak chcete 80, tak potrebujete 88 až 90. A čo sa týka výšky a pri slovenskej norme, tak potrebujete pri hotovej podlahe 201 cm, maximálne 203 cm, samotné dvere alebo svetlosť má 197 cm. Čo sa týka šírky obložiek pri slovenskej norme, tak 6 obložka, čo je štandardná, vám prekrie plus 14,5 cm k rozmeru dverí. To znamená, že keď mám 80, tak mi to prekrie 94,5 cm. Pri výške mi to prekrie 204 cm. Čo sa týka slovenskej normy, keď máte 8 obložku, tak vám to prekrie až 18 cm navyše. To znamená, že keď mám 80, tak mi to prekrie 98 cm na šírku a výšku mi to prekrie 206 cm. Čo sa týka poľskej normy, tak tam sú dvere vysoké 203 cm, potrebujete na to otvor aspoň 206 cm, 6 obložka vám prekrie 210 cm a 8 vám prekrie 212 cm.